Zdravím vás. Dnes si predstavíme tento atraktívny nízkoenergetický rodinný dom v Cíferi Časpác. Poďte sa so mnou na ňo pozrieť. Vzdušný a dispozične doriešený interiér je doplnený veľkoformátovými oknami. Priestranná 40-metrová obývacia izba s kuchyňou vám poskytne dostatok priestoru pre vás aj vašu rodinu. Manželská spálňa disponuje vlastným šatníkom, zároveň máte v dome dve samostatné kúpeľne, detské izby a dostatok úložného priestoru. Vykurovanie je zabezpečené podlahovým kúrením s tepelným čerpadlom, doplneným o fotovoltaiku a batériu s predpokladanými nákladmi do 60 €. Spĺňa tento dom požiadavky pre váš nový domov? Ak áno, kľudne ma kontaktujte a dohodneme si spoločné stretnutie.